a opýtať sa, že čo by ste jej poradili na herpes, ktorý sa dosť často vyhadzuje okolo úst, či je nejaký spôsob, ako sa toho zbaviť a že či by napríklad pomohla chlorela. Asi to čokoládou nebude dobre zatierať. No, to nebude dobre dotierať, ale čokoláda je blízko, lebo ja som človek, ktorý som bol cukrový, takže ja som herpesy mával pravidelne a všetci ľudia, čo mávajú herpesy, sú cukroví. Veď sa aj hovorí, že herpes je najlepší priateľ človeka. Áno, áno, ale tí herpesoví sú okrem cukrového, to znamená, že majú radi sladkosti, tak je druhá forma a to sú ovocní, to znamená aj ovocie obsahuje veľa cukrov, aj keď väčšina ľudí povie takú blbú hlášku alebo takú zvláštnu, ale to je prírodný cukor. A čo si myslíte, že cukor z repy je aký neprírodný? No takisto, veď repa, cukrová repa je takisto rastie v zemi, je to prírodný produkt, lenže aký to má vplyv na organizmus. Takže ja som nestretol zatiaľ klobáskového chlapa alebo mesového, ktorý by mal problémy s herpesom. Keď má problémy s herpesom, tak iba preto, že to meso prekladá sladkosťami, lebo herpes je vírus. Takže, a keď ho raz máte, tak nedá sa ako keby úplne zlikvidovať. Tam platí len jednoduché pravidlo, že ho nevyživujete. Takže ja keď som prestal jesť sladkosti úplne, tak odtedy som herpes nemal, ale ľudia, ktorí raz za čas alebo denne niečo malé sladké musia mať, tak je otázka času, kedy ten organizmus oslabia, imunita nemá silu kontrolovať herpesový vírus, no tak on sa raz za čas objaví. A vždy sa objaví pri preťažení alebo pri nejakých zmenách počasia alebo keď máte za sebou nejakú cukrovú party. Ja to mám odskúšané, lebo keď som aj nejedol sladkosti a raz som telo ťahal tak, že som asi za 3 dní naspal 4 hodiny, tak sa mi začal objavovať herpes a vedel som, že toto je z vyčerpania, že imunita nemá dosť sily, aby ho kontrolovala, no tak som si hneď dal, že pauzu. Vyspal som sa dobre, nasadil som nejaké veci na to a zabralo to. No, čo je najúčinnejšie, keď viete, že máte pravidelne herpes a mal som aj klientku, ktorá obrovsky vyhádzana, že herpesy mala aj na vrchnej a na spodnej pere a nevedela si s tým rady, chodila k doktorke, tá jej dávala nejaké imunonutričné lieky a vôbec to nezabralo, ešte sa to len zhoršilo, tak na herpes je normálne, je to aj na to štúdia lekárska a to je zaberá na to huba coriolus, sa to volá. Ale v dnešnej dobe coriolus je zakázaný, tak ako koloidné striebro, tak keď chcete, predáva sa to ako corpet, to je jedlo pre psa. V podstate tam je len zmenená etiketa. Všetko ostatné vo vnútri je také isté, len to nájdete na internete ako corpet, ale v podstate je to coriolus, lebo coriolus sa používa pri aj niektorých typoch rakoviny. On má veľmi silnú energiu povzbudiť imunitu a bojovať s vírusmi. Takže na toto je normálne aj štúdia, robili ju v Anglicku. A keď máte herpes a chcete mať na tak 3 roky minimálne pokoj, tak si treba urobiť kúru. To znamená, že kúpite si 3 balenia toho korpetu. A prvé balenie užívate 2 tabletky ráno, 2 večer. A potom ďalší, keď využívate tú prvú krabičku, tak potom ďalšie 2 konzumujete tak, že 1 ráno, 1 večer, kým to nevyužívate celé. A takto ja už mám minimálne 10-15 klientov, ktorí vyskúšali túto formu a odtedy herpes nemajú, ale vždy tí ľudia, som ich upozornil, že mali vypracovať s tým sladkým, lebo toto im odstraní na minimálne 3 roky herpes, alebo keď sa objavil jednej pani po 2 rokoch, tak bol úplne taký maličký, nie vyhádzaný, vyhádzaná celá pera. Ale tam treba určite zmeniť ten životný štýl, lebo ak to človek nezmení, no tak ten cukor bude udierať na iný orgán a nebude sa to herpesom prejavovať. To už nebol herpes, to bol taký herratlík.